vám želám príjemný štvrtkový večer. Tak známa zvučka s názvom Relax dohrala, to znamená, že začnite relaxovať. Aj keď ešte nás samozrejme zajtra čaká jeden, ten ostatný pracovný deň v tomto týždni. No ale my sa stretávame v Relaxe po prvýkrát v novom roku, tak dúfam, že ste vykročili do roku 2024 tou správnou nohou. Ja vám želám za celý náš pracovný kolektív, aby ste boli zdraví, šťastní, usmiatí, aby sa vám všetko darilo, no aby ste nám opäť aj v tomto roku venovali priazeň, pretože budeme pre vás pripravovať vaše obľúbené relácie a samozrejme aj váš obľúbený relax, ktorý teda štartuje, ako som povedala pred malou chvíľočkou. Tak sa pohodlne usadte a vychutnajte si dnešné zaujímavé rozhovory, pretože aj dnes do relaxu prišli zaujímaví hostia, ktorí vám ponúknú rôzne informácie. Okrem toho, že nás teda sledujete, nezabudajte dnes konkrétne využívať mailovú adresu TVR TVR TV, zavinač Vidíte? Musím si to zopakovať aj ja, predsa po tých prázdninách. Napíšte nám tam svoju adresu, svoj kontakt a my vás budeme potom samozrejme spätne alebo naspäť kontaktovať, pretože možno sa na vás úsmeje šťastie a my vás odmeníme jednou z našich pekných cien, pretože aj v tomto roku budete získavať knižné publikácie z vydavateľstva IKAR, ktorému samozrejme ďakujeme za spoluprácu. Pozrime sa, čo teda dnes sme pre vás pripravili. Anet Hesová a proces, takto je čítanie, ktoré dnes hľadá alebo čaká na svojho majiteľa, už samotný názov teda prezrádza, že to bude určite možno aj trošku napínavé. Čítanie urobíme vám asi radosť touto knihou. No a ak by ste radšej niečo z takého romantického súdka, tak čo by ste povedali na knižnú publikáciu s názvom Srdcom a mečom? Janka Pronská má takúto knihu k dispozícii dnes. Vďaka tomu, že napíšete, môžete ju získať. No a ak by ste kúsok dobrej hudby, máme aj jedno cd pre vás, ktorí máte radšej hudbu ako čítanie, urobíme vám príjemné chvíle pri pesničkách, ktoré si môžete počúvať, kde lenkoľvek budete chcieť. No a ostatným, na ktorých sa šťastie neusmie, tak urobíme, dúfame, príjemné chvíle našimi dnešnými rozhovormi, tak sa do nich pustíme. Našou prvou, respektíve mojou prvou dnešnou hostkou je pani Veronika Kapcová. Veronika, pekný večer. Pekný večer, ďakujem za pozvanie. Ja sa veľmi teším, že ste medzi nami, pretože vás tak dolapiť na Slovensku je asi veľký problém, pretože ja prezradím našim divákom hneď v úvode, že vy ste taká vášnivá cestovateľka, dôkazom čoho sú aj vaše cestopisy, ale nie sú to cestopisy, ale pocitopisy, mne sa to veľmi páči, vy nám to všetko objasnite z rôznych krajín sveta. Ja teda, ak dovolíte, pretože ste donesli už tri vaše publikácie, že Kuba, Nepal, Guatemala, Mexiko, Indonézia, ale aj Ekvádor a teraz solo v Južnej Amerike. Čiže naozaj zaujímavé krajiny, ani neviem, kde začať, ale kde sa to vlastne celé začalo? No, povedala by som, že začalo sa to niekde v detstve, keď som tvrdila rodičom, že s nimi nebudem bývať. Mala som ha. asi 5 rokov a už som mala predstavu, že teda ja na Slovensku s rodičmi nebudem žiť, ale je pravda, že tie tulové topanky, tie som si obula asi v roku 2006, keď som sa sama vybrala do Juhovýchodnej Ázie s ruksakom, bez testovky, bez Wi-Fi, s tlačidlovým telefónom starým. Veľmi som sa o neho bála, takže až potom som zistila, že všetci tam chodia. V rukách majú tie moderné, múdre telefóny, tak hneď som vyťahla aj tú svoju tlačidlovú, takže nemala som v podstate veľmi predstavu, do čoho idem. Dlho som zháňala partiáka, niektorí sa báli z bez testovky, niektorí na to nemali čas, lebo vyrážala som na dva mesiace. A takže vlastne tam som vyrazila s knihou, takým nejakým bedekerom sama a tam mi narastli tie cestovateľské krídla v tom roku 2006. Predtým som trochu pocestovala Európu, ale e, lákala ma tá exotika. A vlastne písala som každý deň domov, aby sa o mňa nebáli, tak som písala takou vtipnou formou, pretože v kopii bola mama tak potom pribudali ďalší a ďalší kamaráti. Ja stále tvrdím, že som vlastne bola bloger, ani som o tom nevedela, ale išlo to cez obyčajné maily, kde boli vlastne boli také grupové maily. Takže každý deň som sa poctivo hlásila takou vtipnou formou, aby to bolo, aby sa nikto nebal. A ľudia si na to zvykli, písali mi naspäť, jak mi fandia, jak si pri tom čítaní robia kávičku a že by bolo fajn, keby to raz vydám ako knihu. Ja som tomu vlastne naozaj neverila. Myslela som, že sú to len také Také, také milé slova. No a potom prišla korona a zostali sme takí doma smutní. A ja som mala v plný počítač týchto zábavných príbehov. A ľudia mi písali, že pošli tú Kubu. To bolo také, také vtipné. Alebo pošli ten Nepal. Tak som vlastne tak poslala vždy nejaký ten úrivok alebo teda ten text. A zase prišla tá istá odpoveď, že malo by to ísť knižne. Tak som sa teda v roku 2021 pustila do prvej knihy. Tá vyšla na Vianoce 2021. Potom druhú pláno, vlastne druhá kniha v pláne bola, že by to bola kniha o Južnej Amerike, pretože som veľká milovnička Južnej Ameriky. Aj môj projekt má názov Latina na cestách, pretože naozaj milujem salsu, latinoamerickú kultúru. Takže v pláne som mala napísať druhú knihu Južná Amerika, iba že som tri roky žila v Ekvádore a zamilovala som si tú krajinu natoľko, že som sa rozhodla, že jej venujem tú druhú knihu úplne celú. A teraz tá vlastne, vlastne vznikla v roku 2022 pred Vianocami. A teraz v roku 2023 pred Vianocami vyšla tretia kniha a tá sa práve venuje Južnej Amerike, ako som prešla celú Južnú Ameriku s ruksakom od Kolumbie cez Patagóniu až na koniec sveta, s natrhnutými šlachami na nohe a s tromboemboliou. Takže aha, to je takže, tá tretia kniha posledná. Aha, čiže naozaj je to, by som povedala, občas aj také dobrodružstvo v tom pravom slova zmysle. A ani neviete, ako dobre ste robili, že ste tú zodpovednosť s tými správami, ktoré ste odosielali svojim blízkym, premietli a zúžitkovali potom, že človek si potom asi na to písanie aj trošku privykol. Čiže už to teraz máte ako bežnú rutinu, keď sa niekde vyberiete, že si robíte zápisky Áno, uvedomila som si, že to, čo si do troch sekúnd nenapíšem, tak to už nikdy v tej pamäti nevylovím. Dokonca som sa pristihla, že keď som na druhý deň chcela z tých svojich jednoduchých poznámok vylúštiť, čo, som, čo tým vlastne chcel autor povedať včera, tak som mala s tým problém, tak som začala písať trošku dlhšie tie vety do poznámok, ale áno, teraz to už robím do mobilu, ale predtým to bolo naozaj, že starý zošit zo základnej školy, kde som malinkým písmom písala také tie vtipné body, pretože naozaj sa rada pozerám na svet úsmevne a veľa vecí ma rozosmeje a potom by som naozaj, že cieľom tých kníh bolo rozosmiať Slovákov a myslím, že sa to podarilo. Ohlasy sú už naozaj z celého Slovenska veľmi dojímavé. Niektoré sú úsmevné a čítalo to už naozaj veľmi veľa, vyše 3 tisíc ľudí. Super. veronička. vy hovoríte, že robím si také úsmevné poznámky čo také vtipné, čo sa tam dá zažiť, lebo ono je to celé dobrodružstvo, keď si to tak popísali, že s ruksakom na chrbte, možno iba s tou letenkou v ruke, možno bez akéhokoľvek predpripraveného ubytovania alebo čohokoľvek iného. Čiže stalo sa vám, že ste museli napríklad nocovať aj pod holým nebom? Um, Niečo takéto nerobievam. Mala som také plány, že však romanticky spad na pláži, iba že ja som veľmi zimomravá a nemám rada prievan, takže na tej pláži dosť pofukuje naozaj toto. Sice si nerezervujem dopredu, ale vždy sa snažím o tom, aby som nejaký hostel na mieste našla. Dokonca novinka je, že si aspoň rezervujem hostel po prílete na tú prvú noc, keď je človek unavený. Dokonca to som predtým ani nerobievala, ale teraz už neviem nejak mi nedá nevyužiť tú aplikáciu na rezervovanie ubytovania, tak aspoň tú prvú noc a potom už idem naozaj, že z miesta na miesto buď pozerám tesne predtým, alebo len prídem na to miesto a potom obehnem pár hostelov a by som povedala, že s môjim senzorom ovoniam, či to tam nie je nejaké plesníme alebo čo, ale v podstate cestujem nízkorozpočtovo rozpočtovo a na tom ubytovaní v podstate je to tá by som povedala, že nízko kvalita ako hostely alebo nejaké také ubytovania u domácich. Od takého klasického cestovateľa by som očakávala, že teda naozaj sa snaží premiesňovať sa čo najviac z miesta na miesto z krajiny do, krajiny do krajiny, možno z kontinentu na kontinent. A vy ste spomenuli v tom toku svojich myšlienok a rečí, že Ekvádor vám ale tak zvláštne učaroval, že tam ste teda ako keby zastavili ten svoj čas a zotrvali ste tam hneď niekoľko rokov. Prečo? Bude to tými ľuďmi priamo, ehm, to je jednoznačné. Šla som tam na 6 mesiacov pracovať do prekladateľskej agentúry, ktorú, tú prácu som si našla na diálku, pretože ja som predtým 7 rokov pracovala v prekladateľskej agentúre v Londýne a chcela som sa už vrátiť na Slovensko, ale povedala som si, že ešte by som sa chcela naučiť tú španielčinu a som veľmi pohodlná sa učiť pomaly a skupinovo. A... Tak som si proste povedala, že keď pôjdem do tej krajiny a už mám nejaké jazyky, mám francúzštinu, angličtinu, v detstve ruštinu trochu Nemčiny, takže som si povedala, že by sa to v tej krajine nám na nemohlo nalepiť rýchlejšie. A teda lákala ma samozrejme aj už na Amerika tým, že tancujem tú salsu. Takže jednoznačne voľba bolo, bola ísť. Dostala som tri ponuky z Peru, z Ekvádoru a z Argentíny, ale tá ekvádorská ponuka bola asi taká najserióznejšia, čo sa týka toho, že to mysleli so mnou vážne. Takže som vyrazila. A po tých šiestich mesiacoch alebo už vlastne aj skôr mi bolo jasné, že budem musieť zostať dlhšie, pretože keď už je človek na tom kontinente, tak by ho rád precestoval celý, jak sa teda v úvodzovkách, lebo samozrejme, že všetko sa vidieť nedá. Takže postupne už niekedy po troch mesiacoch som začala plánovať tú moju cestu od Kolumbie cez Patagóniu až na koniec sveta a potom v koniec bol v Brazílii nakoniec. Takže na ňu som sa vydala, aj keď teda, ako som spomínala, bolo tam také, taký moment, ktorý to trošku celé skoro aj prerušila, lebo by som povedala, že skoro sa to neudialo, pretože e, ma napadli dvaja nápadníci, ak to volám mm -hmm. v druhej knihe o Ekvádore, že mala som štyroch ekvádorských nápadníkov, z toho dvaja boli len takí ako naozaj ale tí druhí dvaja boli takí, ktorí ma napadli a pri tom nejakom zápasení som sa vlastne, oni ma odsotili, spadla som a potrhali sa mi šlachy na nohách uh -huh. a z toho vlastne si nevšimli, že vznikla tromboza, doktory a z tej trombozy vznikla embolia, takže som sa musela dať trochu do poriadku. Takže aj sa mi skrátil ten čas na tú Južnú Ameriku, aj peniaze to stálo, takže v podstate som potom so skrátenejším časom na miesto mesiacov som cestovala 4 mesiace a musela som si pravidelne robiť nejaké testy krvné, uh -huh. aby som udržovala teda zdravotný stav, do ktorý ma pustili po ano. dvoch mesiacoch stabilizácie v hlavnom meste v Ekvádoru, tak potom dostala som vlastne zelenú precestovať tú Južnú Ameriku, ale tiež som sa musela aspoň doktorom hlásiť. No, s vás musia mať rodičia radosť, keď tak počúvam ako mama dvoch detí. Musia byť nadšení, že majú mama takúto cenu. Však. Teší sa z nich. <laughs> Samozrejme, no nepriznala som sa v tých skupinových mailoch, že čo sa presne stalo, len som povedala, že som nejak si vytkla nohu pretože som vedela, že by sa to k mame dostalo, takže všetci mm -hmm. mali tú prvú. Prvá verzia bola, že len som si akože vyvrtla nohu a že z toho vznikla tá tromboza, a z toho tá mm -hmm. trombojem a aby sa zbytočne nemala. Lebo pomoc by mi nemohla, pre, nerada lieta, takže by nemohla preletieť do Južnej Ameriky, tak by sa zbytočne len stresovala. Veronika, ako si vyberáte krajiny, ktoré mm -hmm. chcete vidieť? Stávalo sa mi, v jednom čase to bolo tak, že som striedala Ázia a Južná Amerika a takto. Stále som nejako obchádzala tú Afriku, ale tá sa nakoniec podarila minulý rok v septembri. To sme boli pozrieť už aj s mojim manželom po stopách horských goril v Ugande. Ale teda na striedačku to bolo Južná Amerika Ázia, pretože napriek tomu, že sa cítim latina, latina na cestách, tak latina cestuje aj do Ázie, tak áno, striedala som to. A ja keď na nejakú takú destináciu pozriem, to som si už na sebe tak všimla, že keď ju za nejaký mesiac opakujem už trikrát, tak už sa tam pôjde. No. Mm -hmm. Takže je to tak nejak. A no. aj si niečo na aute, ktorej krajine, do ktorej sa chystáte, niečo si naštudujete, aby ste teda vedeli, že čo sú tam aké zvyky alebo obyčaje, aby ste teda ako čo najviac zapadli samozrejme do toho prostredia, čo napríklad sa tam pravidelne konzumuje, aby vám nedali zjezť niečo, čo by vás potom mrzelo, <laughs> lebo vieme, že teda všeli čo sa môže na tých tanieroch ocitnúť. Ja milujem tie prípravy, sú veľmi náročné, hlavne teda aj z toho pohľadu, že sa snažím tie cesty robiť nízko rozpočtovo za babku, jak sa hovorí. Takže naozaj tým prípravám venujem veľa času. A niekto na to napríklad nemá čas, tak úplne rozumiem tomu, že chce ísť cestovkou. Pre mňa sú to niekedy mesiac až dva príprav. Trávím mm -hmm. Trávim na tom fakt dlhé hodiny, víkendy, večery, noci, niekedy ani nespím. V podstate si veľa čítam na cestovateľských fórach nejaké doporúčenia, nejaké také som povedala, že upozorne nejakam radšej neísť, alebo kde hrozí, že ma tam niekto nejak oklame, alebo okradne, alebo na čo si tam treba dať pozor. Čiže to si kopírujem tak do Wordu, do dokumentu a potom z toho môže byť aj 200 strán a ja to potom začnem upratovať tesne pred cestou a vznikne z toho taký môj malý bedeker. A k tomu si kúpim knižného sprievodcu, ja som taká dosť klasická, ja to rada listujem. Takže taká kombinácia, že veľa čítať na webe, pripraviť si svoj vlastný dokument, samozrejme vlastný itinerár ako sa hovorí, že šťastie prajem, Ale som flexibilná. Práve tá výhoda toho, že už tú krajinu dopredu mám naštudovanú, ako sa len dá. Samozrejme, to človek nedokáže tak na dielku, ale potom, keď sa niečo vyvrbí, ako napríklad, že vybuchne sopka, tak ja viem náhradný plán doprava doľava, mm -hmm. že čo tam všetko ešte sa dá, že viem to nejako. Čiže čo vyprávený. najmenej, aby bol človek zaskočený, dá mm. sa povedať, aby vás niečo nemilé neprekvapilo alebo nezaskočilo, pretože v tej cudzej a veľmi vzdialenej krajine so svojím koloritom a so svojím systémom života, tak predsa je to trošku, keď to porovnávame napríklad s našim štýlom života, sú to všetko krajiny, kde ľudia žijú dosť odlišne. Áno. Sú slobodnejší, šťastnejší? Vyberám si krajiny tretieho sveta väčšinou. Veľmi ma priťahujú tí jednoduchí ľudia, Nechcem, aby to tak nejak vyznelo, že sa tam chodím pozerať ako do nejakej ľudskej zo, ale s nimi mám nejaké kontakty blízke, sa nejak vlastne začnem s nimi rozprávať o tom ich živote. Niekedy, keď neviem tú reč, pretože aj to sa samozrejme deje v nejakých odlahlých miestach, nevedia anglicky alebo španielsky, takže už len s tým úsmevom alebo s tým, že sa naučím pár slov, je to veľmi príjemné už len tak pri nich sedieť a pozerať sa, ako zašívajú rývárskú sieť, ale oni nie, niečo ponúknú, na jedenie alebo vás ponúknu, že by ste mohli prespať niekoho zo ženú, kto vie trochu anglicky, kto si chce potrénovať. Takže pre mňa, za mňa je to hlavne o tých ľuďoch. A je to naozaj že veľmi mm, príjemné sledovať to, že ľudia vedia byť veľmi šťastní, napriek tomu, že majú málo, ale to asi každý cestovateľ vám povie. Ja hovorím, že to robí možno aj to prostredie a to, čo tá krajina, kde žijú, lebo oni majú viac slnka, možno viac pokoja, nie taký veľmi, by som povedala, napätý alebo život plný stresu, ale samozrejme, že si to robia aj ľudia, nie len krajina. Mm -hmm ktorej sa teda žije. A stalo sa vám niekedy, vy hovoríte, že celkom milo reagujú, dokonca majú ten chtič aj vás ponúknuť alebo niečo sa dozvedieť a sa s vami rozprávať. Stalo sa vám, že zaujali niekedy niekde voči vám aj také kvázi odmietavé stanovisko alebo veľmi rezervované? Prvýkrát sa mi to stalo v Ugande, pretože ja zvyknem robiť portrety. Um, väčšinou si vypýtam aspoň tým nejakým pohľadom alebo tým úsmevom to povolenie vopred, a keď vidím, že tam je ten spätný úsmev, tak fotím a naozaj mám veľmi rada tváre a ľudí. V Ugande sme naozaj pochopili, že pokiaľ naozaj nedostaneme to povolenie, tak to neme radi, Boja sa, že ich predáme v Európe. To nám povedali, že vlastne, že ukážeme niekomu tú fotku v Európe a potom si pre nich niekto príde do Európy, takže aj potom napríklad indiáni, to sa tvrdí, hovorí sa, že teda im vlastne ako kradneme dušu, mm -hmm. takže sú krajiny, kde to na to si nám veľký pozor ako ano, k tomu Treba mať rešpekt, te, treba ano, to mať ale naštudované, aj nej, práve, pre to, áno, pra, práve pre takéto, áno, práve pre takéto napríklad rituály, ktoré sú bežné v tej krajine, pre nás možno trošku cudzie, ale tam sú zase celkom normálne. A ako sa potom rodia tie knihy lebo na jednej strane sa mi páči, že si to zapisujete. Niekto hovorí, ja si nič nebudem písať, pretože ja si to uchovávam do svojej pamäti a budem si to potom premietať a mám to tam. Lenže ja si myslím, že to po, tie spomienky ako keby vyblednú trošku. A čo sa deje potom, keď si poviete, tak už mám dosť materiálu, idem teraz niečo zase zosumarizovať, pretože tri knihy to už je dosť. Všetko sa vám to vynára ako keby v tej mysli a, a všetko prežívate opätovne? Áno, je to myslím tak, ja zase cestujem, Späťne je to strašne príjemný pocit. Ale mám to všetko v tých mailoch, takže vlastne už aj keď mením počítač, tak ja si vlastne vždy, lebo sa to stáva, že človek nejak ako vylepšuje tie verzie, tak sú niektoré veci, na ktoré nedám dopustiť, aby sa nestratili. A to boli práve tie Wordové dokumenty, do ktorých som si nakopírovala tie maily a fotky. Akože naozaj mám už okolo 200 tisíc fotiek asi. A naozaj keď by mi zmizli pracovné dokumenty, asi by ma to tak nemrzelo. No, <laughs> ako keby mi zmizli rozumiem. tieto moje poklady a takže vlastne ja si otvorím ten Wordový dokument, kde mám nakopírované tie maily a sama som úplne v šoku, že aké gramatické chyby a samozrejme písala som bez lžňov a bez, teda, bez diakritiky na v tých internetových kaviarniach, keďže ano. nebola Wi-Fi na cestách. Používala som internetové kaviarne, takže sama som v šoku, že Akú hambu som si robila, Ahoj. ale samozrejme Sa to tom... doma potom samozrejme skoriguje úpravy. Určite, takže vlastne potom to celé to prekopem. Sú to v podstate celé texty, z ktorých ja som schopná vyťahnúť tie myšlienky, uh -huh. kde som vlastne bola, a spomeniem si. Je to nejaká kontinuita v tej knihe, ako nechcem povedať, že ideme po nejakej dejovej línii, alebo je to zážitková forma písania ale teda je to možno od toho prvého dňa po ten posledný, kedy odchádzate, alebo tak, ako sa vám vynárajú tie spomienky, tak sa tam tie zážitky a, a to, čo, to, to, čo sa vám teda vynorí, sa tam objaví. Prvá kniha je vlastne špecifická tým, že sú tam 5 separovaných individuálnych ano. príbehov, lebo je tam Kuba, Nepal, Guatemala, Mexiko a Indonézia, kde som práve zobrala na tie cesty dvoch cestovateľských partiakov, ktorí boli pôvodne aj v tých mailoch a keď zistili, že ak dobrodružne cestujem, tak to chceli zažiť. Takže tam sú to také oddelené príbehy. A druhá kniha už je môj vlastne život v Ekvádore o tom, ako, odtiaľ, ako som odletela. Už aj to je zábavná, zábavný príbeh už na letisku. Až teda po to, ako som prišla do tej firmy, kde som pracovala, ako sa o mňa postarali, ako mi pomáhali zháňať ubytovanie, cesto, ako som spoznávala ich, um, ich jedla, mm -hmm. ako som sa učila tú španielčinu. Aj to je jedna kapitola, ktorá je veľmi zábavná. Prešla som rukami troch učiteľiek. Mala, každá mala inú, inú metódu, mm -hmm. všetky mi boli trošku vtipné. <rý> tak potom o tom, ako som sa potom už trošku rozbehla cestovať po krajine, takže tam ja naozaj by som povedala, že to je časovosť, časový sled. A posledná časť tej druhej knihy je, keď som zobrala po rokoch svojho manžela mm -hmm. Petra do Ekvádoru, aby som mu ukázala krajinu mojho srdca. A išli sme aj k šamanovi, pretože ja som v tom prvom živote v Ekvádore nenavštívila šamana. Takže tá druhá časť aj s ním, alebo v závere tej knihy je tam kapitola Šaman a je tam kapitola Galapagy, pretože v tej prvej časti som si dávala pozor na rozpočet a, a Galapagy sú naozaj drahá destinácia, alebo teda v mojom prípade pre mňa to bola v tom čase drahá destinácia. Takže som vlastne už potom manžela zobrala, vymyslela som to za babku, už som mala skúsenosti ekvádorské, Takže to je v tom Ekvádore, je to taký časový sled naozaj. A potom táto tretia kniha, Solo v Južnej Amerike, tak to je vyslovene časový sled, že mm -hmm, od Kolumbie cez Patagóniu až po ten koniec sveta, ako to postupne bolo. No, zabrdíme trošku ku koncu aj do tej gastronómie. Čo sa vám ocitlo také najexotickejšie možno pred vami na vašom tanieri? A Kedy ste si povedali, že fú, tak toto zdvorilostne ochutnám, ale už nikdy viac to do dopustíte, teda nezoberiem? Nič takého sa mi nestalo. Uh -huh. Ja som veľmi zvedavý človek, ja hoci riskujem rôzne črevné problémy, ktoré nazývam cestovateľské bum-bum, tak ja to ochutnám čokoľvek. Uh -huh. No s tým, že sa pred mňa dostali veci, okrem jednej, jedinej, tu som neochutnala. Takže som ani nemus nemusela tak zareagovať, že toto je nechutné. Ano. A to bola vlastne opičia hlava vo Vietname, mm -hmm. tak do toho no. som sa nepustila. Mm -hmm. Vedela som, jedla som možno, že aj nechiac, alebo som počula, že som práve zjedla hada. Potom napríklad morské prasiatko v Ekvádore, ale to nemôžem povedať, že je nechutné, lebo to chutilo ano. ako zajačík. Niekomu možno to príde, že to je drastické. Lebo ale to, to pre nich je veľká špecialita, pre nich to viem. Je to je že... veľmi kvalitné mesko, pretože morské prasiatko sa živí takými zdravými bylinkami. A potom ešte je niečo, čo by som. Napríklad v Mongolsku, tam práve keď človek cestuje, tak u tých nomádov alebo teda u tých, v tých jurtách, keď uh -huh. pôjdete a oni vám niečo ponúknú, tak vy nesmiete povedať nie. Uh -huh. Teda nemali by ste, nie je to slušné, takže tam som, tým, že som taká zvedavá, tak nemám problém povedať nie, ale sú boli veci, ktoré mi tam akože nechutili a nemusíte to dojesť, to zase nie je vaša povinnosť, ale nemali by ste odmietnúť. Tak vedela by som sa s vami rozprávať dlhé hodiny, nielen dlhé minuty. Ale na záver ešte máte už ďalší vypracovaný cestovateľský sen, kam sa poputuje tentokrát. Plán je vždy, pretože taká terapia z návratu je vždy, že začnem plánovať novú cestu a je to naozaj veľmi náročné. Odchádzame za necelé tri týždne do Austrálie a na Nový Zéland. Uha. Takže Nový Zéland chceme prejsť na motorke a Austráliu v obytnom aute. Je to cesta na 4 mesiace na ktorú mi zostalo na plánovanie iba mesiac, mm -hmm. takže je to naozaj že veľmi veľmi zložité, komplikované. Ale samozrejme, ja už momentálne ani nie som tu, ja už som tam myslov, takže Hej. je to aj príjemné, aj trošku frustrujúce, pretože musím vlastne zmieriť s tým, že nebudeme môcť vidieť všetko. Toto je dosť mm -hmm. taká náročná fáza pre mňa, lebo ja som strašne zvedavá na všetko. Mm -hmm. Takže už to vyľaďujem, dolaďujem, už mám naozaj, že už mi chýba iba itinerár na Nový Zéland. Teda nejaké body záujmu už mám zoznáme, ale vymyslieť to v nejakej postupnosti? Tak, nebudem zdržiavať, utekajte robiť itinerár. <laughs> Každá minúta je dobrá, lebo ste spovedali, že aj v noci, aj bez spánku a tak ďalej. Tak držíme palce. Ďakujem. Nech sa aj toto podarí a keď teda sa budete môcť pochváliť tou štvrtou v poradí práve o Austrálii <laughs> a Novom Zelande, tak vás veľmi radi opäť v našom štúdiu privítame. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a pozdravujem divákov. Tak, ďakujeme za stretnutie, milé. Tak, čo poviete, pocestovali by sme si aj my, mm -hmm. no že ak možno taký cestovateľský duch sa teraz vo vás prebudil, tak uvidíme, či sa vám to podarí. Plánovať môžete. No ale poďme my v našom vysielaní ďalej. Poďme sa pozrieť teraz na prvú dokrutku, ktorá vždy teda mapuje v rámci našich relaxov nejaké to kultúrne alebo spoločenské dianie. Nech sa páči. Po oslavách Nového roka prichádza obdobie fašiangov, ktoré potrvá od 7. januára až do 13. februára, teda do popolcovej stredy. Peť víkendov tak bude patriť tancu, dobrému jedlu a zábave. Bratislavské mestské časti sa môžu pochváliť širokým repertoárom tematických plesov. My obvykle máme trošku špecificky tzv. maškarný ples, ktorý je podľa mňa asi jeden z mála v Bratislave. Aj tento rok, 3. februára, bude tradičný petržalský maškárny ples v Dome kultúry Zrkadlový háj. Je to tretí reprezentačný ples mestskej časti. Teraz teda po viacerých rokoch po, pokračujeme ďalej a to plesom v štýle Orient Expressu. Ples Ružinovčanov bude tento rok v štýle Cabaret Night takže zažijú trochu atmosféry Frankieho sinatru a kabaretu z obdobia Las Vegas Ameriky, takže myslím, že to bude veľmi zaujímavé. Je to vračenský bal, takže snažíme sa ho urobiť tak trošku, ako keby, nepoviem, že honosnejšie, ale je také nepísané pravidlo, že páni majú fraky alebo smokingy. Do tanca vždy hrá živá kapela, ktorá býva veľkým lákadlom tohto druhu podujatia. Plesy v bratislavských mestských častiach sa tešia obrovskej obľube. Lístky sa pravidelne vypredajú v krátkej dobe do posledného miesta. Dôvodov nenechať si ujsť niektorý z nich je hneď niekoľko. Tento rok sme pripravili samozrejme Big Band Luda Kurúca, ktorý bude nás niesť celým plesom. Potom tu bude Vratko Syriagy, ktorý bude moderovať ples. Budeme tu mať tanečné vystúpenia, kankán, trošku kabaretu. Budeme tu mať video DJ-a. Výborné jedlo na krásnu výzdobu v tomto štýle, na štýlový fotokútik, na program bohatý, na živú muziku, ako je Cymbal Brothers a kopičko. Ďalších. Bude nás prevádzať plesom uh, Lady Vivienne. Dievčatá z kultúry sa snažia vyskladať čo najlepší program. Uh, bude moderátorom pán Bomboš s tým, že uh, bude tam samozrejme aj tombola, uh, občerstvenie jedlo, večera, druhá večera, tak ako na klasických plesoch alebo baloch. Ples každej meskej časti patrí medzi top podujatia a je zároveň honosným štartom do nového roka. Pre TVR Veronika Muller. Tak, plesy sú honosným štartom a možno ste odštartovali aj tým, že ste si dali nejaké to novoročné predsavzatie. Napríklad sa o seba starať, lepšie vyzerať, pravidelne cvičiť a venovať sa sami sebe. No, ak som vám prečítala myšlienky, tak mám z toho veľkú radosť. My vám teraz ponúkneme v nasledujúcich minútach návod, ako to všetko pod jednou strechou nájsť a ako to zvládnuť, pretože našim ďalším hostom je pán Anton Valiga. Tonko, vítaj, pekný podvečer ti želám. Pekný večer, prajem. Tak, je to dobre predsa vzatie? Ja si myslím, že áno. Aha, ale predsa vzatia sú údajne na to, aby sa teda nejakým spôsobom porušovali, ale ono je dobré, keď sa to stane ako keby súčasťou nášho bežného života, to, že sa o seba staráme však. Presne tak. Ono väčšinou to tak býva, že začiatkom, alebo začiatkom toho roka aj my vidíme, že strašne veľa nových klientov príde, lebo sú strašne namotivovaní, dali si tie novoročné predsavzatia. A postupne sa to nejakým spôsobom vytráca, potom bojte, je trošku jedna pauza dovolenky a podobne. Ale sú aj ľudia, ktorí cvičia pravidelne a tieto predsa zatiaľ nepotrebujú. Takže... Ty sa v tomto svete pohybuješ dlhé roky, máš skúsenosti, naozaj bohaté vedieš, teda ľuďom sa individuálne venuješ, čo je veľmi fajn. Ono sa hovorí, že keď človek preklene takéto prvé časové obdobie, že už sa potom stáva pre neho to cvičenie ako keby závislosť, taká tá pozitívna, ten návyk. Máš tú skúsenosť? Že Keď už pre prelomíme to, a dnes sa mi ne nechce, a tento týždeň vynechám a tam ten týždeň vynechám, že naozaj človek je namotivovaný, tak potom už to ide ako keby samé? Presne tak, človek je od, vlastne, od svojej podstaty, svo <laughs> svoje ale nevie, že je Ale ak to robí pravidelne určitú činnosť, tak sa z toho stáva návyk. Mhm. A ak sú to vlastne také, to, také tie pozitívne návyky, tak je to vtedy vlastne ako keby prospešné pre všetkých. Mm -hmm. hej? Stáva sa ti občas, že príde za tebou človek, ktorý povie, no ja sa chcem hýbať, chcem so sebou niečo robiť, ale neviem, čo je pre mňa vhodné. Čiže vieš poradiť aj možno nejaké odvetvia alebo správne tréningové zloženie, možno správnu záťaž, možno správnu kombináciu rôznych metód, lebo to nie je len o cvičení, ale ja to potom aj následne o nejaké, nejakom re relaxe alebo nejakej rekonvalescencii mm -hmm. pre tie svaly a telo. Áno, je to tak. Stáva sa to dosť často, že k nám ľudia buď teda zajdú a priamo sa opýtať, alebo teda telefonicky si nás nájdu a zavolajú k nám a pýtajú sa teda na radu, že čo je pre nich vhodné. Niektorí nemajú takmer žiadne skúsenosti s cvičením, niektorí nejaké cvičenia absolvovali, ale nevedia, nevedia či to robia správne mm -hmm. a nevedia, čo konkrétne by mali robiť, a ak chcú zlepšiť svoj stav. Ide o to, že tých skupín ľudí tam môže byť viac. Niekto chce nábrať svoju hmotu, niekto chce schudnúť, a čiže potom vlastne aj tie tréningy sa prispôsobujú nás a vždycky každému klientovi na mieru. Mm -hmm. Musí človek poznať ako dokonale možno aj to, čo zvláda, čo ho boli, po prípade je dobre, ak ho vedie skúsený tréner? A to vedenie je tam určite veľmi dôležité, lebo častokrát ten človek nevie ani poriadne a cvičí, nevie, či to robí dobre. Uh -huh. čiže základ je prejsť si aj takouto technikou a správnosti toho cvičenia, aby si človek viac neublížil, ako v konečnom uh -huh. dôsledku si chce pomôcť a môže to dopadnúť potom zle. Mm -hmm. Čiže to je, áno, je to pre ľudí, ktorí povedzme, majú minimál, minimum skúseností a cvičením. Mm -hmm. Takže to vedenie je tam veľmi dôležité. Preto mm -hmm. aj v podstate my na začiatku odporúčame, keď človek nemá tie skúsenosti, a dať si vlastne taký individuálny tréning s trénerom, mm -hmm. a kde sa všetky tieto systémy nastavia aj ten tréning a pravidelnosť prejdú sa jednotlivé cviky a správnosť tých cvičení, tréningový plán a podobne. Tam sa človek nemôže ani ulievať, keď nad ním stojí tréner no, a sleduje ho. Však to je ďalšia vec, ale v dobrom slova zmysle, lebo vtedy si to fakt, že človek odmaká. A poďme možno aj k tej kombinácii, pretože je fajn, keď je naozaj to cvičenie kombinované s istým druhom terapie. Či už sú to moderné, ja neviem, maderoterapia alebo lymfodrenáž alebo nejaké iné úľavové, dá sa povedať, metodiky. Čiže čo by si možno odporúčal kombinovať, keď chceme nejakým spôsobom trošku možno doladiť naše kryvky? No veľmi dôležitá je vlastne aj tá regenerácia po tom cvičeniu. Bo samotné cvičenie je síce super, ale počas cvičenia vlastne tie svaly nerastú. Oni rastú, keď sa regenerujú. Uh -huh. Hej, čiže je potrebný aj spánok, je potrebný aj odpočinok, a je potrebná aj regenerácia. A tiež v našom štúdiu v podstate máme viacero takýchto zariadení, kde spájame viacero vlastne ako keby typov aj, aj tej regenerácie. Uh -huh. Či už je to, ste, si teraz spomínala vlastne tie infodrenážne uh -huh. že tie sú tiež výborný nástroj na regeneráciu po cvičení, uh -huh. na odburávanie v podstate aj kyseliny mliečnej, aj na rýchlejšiu regeneráciu a sú tam veľmi pozitívne účinky. Uh -huh. Dokonca sa ešte spaľujú pri tom kalórie, hej, uh -huh. ďalšie, čiže sa v podstate aj zvýši ako keby ten účinok toho tréningu, ak sa to spája, že to je hneď vlastne po tom tréningu. Uh -huh. čo, čo druhé by sme si mohli ešte vybrať alebo čo by sme vedeli ponúknuť napríklad ľuďom, ktorí by mali záujem ešte o nejaké metodiky alebo terapie, ktoré A ďalšie v podstate prístroje, ktoré, ktoré a zariadenie, ktoré máme vlastne v našom štúdiu, je potom taká regeneračná, regeneračná vajíčko kokún zdravotné. A základ je vlastne saunovanie. A je to kombinácia vlastne infrasávny so suchou saunou a plus sú tam potom také špeciálne kolagénové lampičky, ktoré ešte podporujú vlastne tvorbu kolagénu. Mm -hmm. A je to v podstate tiež aj na spadovanie vlastne ďalších kalórií a tukov. A je to proticeluitíde, je to na naštartovanie linfy. Čiže tiež to, to spája viacej ako keby tých pozitívnych účinkov mm -hmm. na náš organizmus. Všetko je to vlastne takou súčasťou ako keby zdravého životného štýlu. Ja by som to tak povedala, ľudia dosť potom, po tom, aby si teda uľavili, aby niečo pre svoje zdravie urobili a v poslednom čase sa dostal do popredia aj tzv. oxigenoterapia alebo teda kyslíková terapia alebo terapia kyslíkom. Aké to má benefity, aké s týmto máš skúsenosti? Veľmi dobre. Je to v podstate prístroj, ktorý my máme. To nie je iba klasická kyslíková terapia, akú ľudia poznajú na Slovensku. Lebo vlastne tento prístroj je kombinácia, je to IHHT. Hej, že človek si to vie pod týmto, pod touto skrátkou nájsť. Ale je to ako interval hypoxy, hyperoxy, tréning. A veľkou výhodou oproti tej klasickej hyperoxy, kde človek dostáva iba veľa kyslíka, je, že tento prístroj ako keby simuluje nadmorskú výšku, je to výškový tréning. My ideme ako keby do hôr, mm. kde sa vlastne redukuje množstvo kyslíka. Počas tej fázy hypoxie, tie naše mitochondrie, ktoré sú poškodené, ktoré nemajú dostatok ATP, energie, tak tie odburávame, dávame ich preč. Čo je veľmi dôležité, lebo v opačnom prípade oni by sa množili a tvorili by rovnako poškodené bunky. Čiže v prvej fáze, v intervale dáme preč to, čo je slabé a poškodené. A v ďalšej sa ide vlastne do tej hyperoxie a podporuje sa tvorba nových mitochondrií. Čiže tie, ktoré sú zdravé, dostanú novú energiu a začnú vlastne produkovať svoje kópie zdravých buniek. Uh -huh. Čiže je to ako keby proces obnovy mitochondrií v našom organizme. Uh -huh. A máme s tým veľmi dobré skúsenosti a, a, a super a tiež výsledky. Lebo je viac ako 20 rokov vlastne s tým prístrojom pracovali v zahraničí. Je to vlastne, vo Švajčiarsku existujú lekárske štúdie, takisto v Nemecku, v zahraničí to veľmi funguje. A u nás na Slovensku v podstate, v podstate je to ako keby novinka, mm -hmm. hej, tá hypoxia. Mm -hmm. A, to cvičenie by sa malo stať asi súčasťou nášho života. To pohyb je, ne, myslím si, že nesmierne dôležitý. To znamená, že tam sa nelimitujeme nejakými mesiacmi, nejakými obdobiami. Ako je to s týmito kúrami alebo s týmito inými metodikami? Sú to prosto nejaké cykly, ktoré teda človek absolvia, neviem, napríklad 10 sedení alebo 15 sedení a potom si dá pauzu? Alebo tiež sa to môže poviem, že užívať alebo teda absolvovať nepretržite, pokiaľ chcem vyriešiť nejaký problém alebo chcem teda naozaj niečo pre seba urobiť. Jasné, pri, pri tej kesikovej terapii tam je dôležité, že za akým cieľom vlastne prídeme uh, riešiť. Či už mám nejaký konkrétny problém, bo napríklad teraz máme uh, klienta, ktorý prišiel z Maďarska a vlastne diagnostikovali mu mitochondriálnu vlastne dysfunkciu. Mm -hmm. Že on má už poškodené ako keby tie mitochondrie, a on, to je mladý chalan, ktorý skončil vysokú školu, mm -hmm. začal, začal pracovať, musel dať v práci vlastne výpoveď, lebo nevládal, nevládal vlastne výsť po schodoch, a nevedel sa sústrediť a točilo sa mu v hlave. Mm -hmm. Čiže strašne, a vlastne viac ako pol roka, a on zisťoval, že čo mu vlastne je, kým mu vôbec diagnostikovali, vlastne, že má poškodené ako keby tie mitochondrie. Mm -hmm. A teraz prišiel do Bratislavy iba špeciálne kvôli nám a sa sem, ako keby si no, zaplatil hotel jasne. a prišiel na dva týždne, uh -huh. a, aby do, dokázal absolvovať vlastne tie kyselé terapie. Uh -huh. Takže tam je to, záleží od konkrétneho prípadu daného človeka, či je ten človek zdravý a chce iba podporiť, ja neviem, uh -huh. imunitu. Právne fungovanie, áno, ja Tak výkonnosť napríklad, lebo uh -huh. to podporuje aj tvorbu červených krviniek, zvyšuje imunitu. Uh, čiže te záleží to od prípadu k prípadu. Ale uh -huh. odporúča sa v podstate od tých 10 do 20 sedení. Uh -huh. Ak je tam už nejaká konkrétna choroba a človek ju potrebuje riešiť, tak tam aj viac tých sedení. Uh -huh. Je dobré, keď človek má vlastne uh, v, v teba dôveru a keď mu napríklad ako keby uh, ponúkneš taký, že celý balíček, ja nazvem to, lebo keď ja prídem za teba a poviem, no ja chcem niečo so sebou robiť, ale vlastne neviem čo, no a ty povieš, tak začneme asi cvičiť, upravíme trošku strávu, ja neviem, treba, ja neviem trošku zredukovať celulitidu alebo čokoľvek iné, lebo si na to odborník. Čiže je tam naozaj e, takéto celkové riadenie, možno na to, aby človek našiel ten systém v spleti toho množstva informácií. Áno, veľkou výhodou je to, že tých služieb, ktoré my poskytujeme, je to taký komplexný balík. Nebavíme sa iba o jednej službe, že napríklad sa iba u nás cvičí. Cvičíme a koniec, áno. Áno, ale mhm. sú tam vlastne aj jednotlivé zariadenia na regeneráciu. Mhm. Sú tam aj, aj produkty a služby, ktoré poskytujeme, ako napríklad masáže alebo maderoterapia. Keď ja mám nejaké konkrétne požiadavky, napríklad ženy sa chcú zbaviť sa UITD, mm -hmm. si si skra skrášiť pokožku, mm -hmm. tak maderoterapia je skvelý Perfecto. nástroj mm -hmm. práve mm -hmm. na to, alebo tiež manuálna infodrenáž. Máme, máme maserku, ktorá špeciálne študovala aj, aj rôzne mm -hmm. meké techniky, čiže mm -hmm. tých, tých služieb tam je viacero a dokážeme vlastne tomu klientovi poskytnúť komplexný, komplexný balík a riešenie mm -hmm. jednotlivých vecí. Z tvojej praxe, skúsenosti, kto sa viac o seba chce starať? Muži či ženy? A... Máme, akože, keď, keď môžem pravdu povedať, máme viac uh, ženského osadenstvo ako, ako mužov. Ale aj muži sa chcú o seba starať, určite Aha. áno. Ťažko sa to tak porovnáva, že čoho je viac. Ale myslím, že aj, aj jedni, aj druhí sú dobre vyzerať a som sa o seba starať. A čo sa týka možno takej tej vekovej kategórie, lebo niektorí ľudia naozaj že sú zanepráznení a sú až v orkoholici, by som povedala. A potom im nezostáva na seba ani na to cvičenie, hýbanie sa, ani na vôbec takéto podporné terapie žiadny čas. Čiže je vôbec niekedy podľa teba neskoro začať? Nikdy nie neskoro. Máme klientov, ktorí sú vo veku mojich rodičov 64-65 roční a v pohode zvládajú MS tréning s elektrosvalou stimuláciou a, alebo individuálny tréning. Čiže v každom veku sa dá o seba, o seba starať, sa človek môže o seba starať. A je to veľmi dôležitá taká tá periodicita alebo tá pravidelnosť. Čiže čo by si odporúčal, možno keď už chceme si to predsa tie, novoročné splniť, tak ako by to malo vyzerať? Najsi ten čas, koľkokrát do týždňa? No ideálne je aspoň dvakrát týždenne. Uh -huh. Ja, ak dva... chce človek mm -hmm. fakt mať nejaké výsledky, tak a dvakrát do týždňa je taký minimum oboraz. To je také, že človek ešte hej, o, zase týždeň čaká, dostane mm -hmm. svalovicu potom. Potom potom svalovicu. Je demotivovaný <laughs> z toho, že akože, fakt, akože dvakrát o, aspoň do týždňa je, je taký základ, dobrý základ, na, na čom sa dá stávať. A po akom čase, pretože my e, ženy sme dosť netrpezlivé. Najradšej by sme za zraky na počkanie, ideálne do troch minút, ak nie do troch dní. Čiže po akom čase možno sa a, začne to telo meniť, alebo že sú dámy spokojnejšie a neviem, že teda sa lepšie cítia, či už v rifliach, alebo ide im dole konfekčná veľkosť. Lebo tá váha, nechcem váhu spomínať, lebo to nie je až také. Váha je veľmi relatívna, skôr je naozaj teda tá proporčnosť toho tela, tie centimetre asi pre nás zaujímavejšie. Čiže po akom čase možno vidíme tie No Znova, časť. je to veľmi individuálne. mm to od každého človeka, ako k tomu aj pristupuje. Lebo jedna vec je cvičenie a ďalšia vec sú veci okolo toho. Čiže aj strava, aj spánok, aj odpočinok, aj regenerácia a ďalšie veci. Že u niekoho sa prejaví ten výsledok už po troch, štyroch cvičeniach uh -huh. a pri niekom to trvá trošku dlhšie. Uh -huh. Takže len si povedať, že nezruším toto predsa mať pevnú volu. Pres, presne tak. <laughs> a starať Ono sa nám, telo nám to vráti inak. To je asi veľmi dôležité, že potom samozrejme, keď my mu teraz dopomôžeme k niečomu, k takej dobrej aktivite a k tomu by bolo fajn, tak nám dlhšie bude slúžiť a budeme mať menej problémov. Takže investujeme presne vlastne, presne investujeme vlastne čas aj nejaké tie financie sami do seba, čo je to najideálnejšie. Dobre, tak držím palce, ďakujem veľmi pekne, aby bolo veľa spokojných teda, dám alebo klientov žien, a aby teda naozaj čo najviac ľudí asi zobral naše slova k srdcu a robili sami pre seba niečo, lebo je to dôležité. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. No a my budeme pokračovať opäť zaujímavým hostom, ale predtým nás čaká ešte jedna dokrútka, tak si ju teraz spoločne pozrieme. Divadlo Ivery pôsobí v Dome kultúry Ružinov, ponúka širokú škálu zaujímavých predstavení, ktoré určite oslovia publikum. V tomto roku prichádzajú s novinkou, ktorá bude v novom obsadení s mladšími hercami. Chceli by sme obnoviť uh, nové predstavenie a holohlavú speváčku od uh, Joneska. A je to teda o takých uh, dvoch pároch, ktoré už spolu dlho žijú. A teda, že aj keď spolu žijeme, tak sa vlastne nepoznáme a veľakrát uh, je tam teda rôzne nedorozumenie. A aj napriek tomu, že to môže pôsobiť ako absurdita, tak uh, je to veľmi komediálne a určite sa ľudia na tom zabavia. Požičajte, mi. požičajte Takých 200 rublov. Hneď sa vyrovnám s krčmárom. Máme aj ďalšie na pláne, lenže musíme ešte prerozdeliť role. Musíme uh, nájsť vhodných ľudí na to, ale chystáme sa teda. Najbližšie predstavenie si môžete vychutnať už 11. januára. Tento čtvrtok by sa mali hrať predstavenia celkom vážne od Oscara Wilda čo je akože veľmi naozaj krásna divadelná hra. Oscar Wilde je svetoznáma sveto známa osobnosť. A dokonca aj do jednej postavy práve v tej hre autoštilizoval samého seba. Takže jedna postava, hlavná postava Al je v podstate Oscar Wilde. Je to jedna z, najlepší, je to jedna z najlepších hier, akú máme práve v divadle Ivery. Myslím si, že ak niekto má rád Ivery, alebo napríklad ich nepozná, tak toto predstavenie práve také, kam by sa mal prísť pozrieť. Divadlo Ivery hľada aj nové talenty. Privíta ďalších hercov do svojho týmu. A musím povedať, že Ivery, tá atmosféra, čo tu je, pre mňa už sú tí herci ako druhá rodina v podstate. Uh -huh. Čiže sa vám tu páči. Áno, neskutočne. A aj napriek tomu, že som tu prvý rok, tak ma Ivery veľmi úžasne rodinne privítali a cítim sa tu ako doma. Naozaj sú ako nová rodina, takže úplne odporúčam. A ešte k tomu hľadáme aj nových hercov, takže kľudne, ak má niekto záujem, tak ich príjme, príjmeme. Z časových dôvodov teda uprednostňujeme študentov. Ale hoci kto sa k nám môže prihlásiť, my budeme veľmi radi. Herci sa na svojich divákov veľmi tešia a s radosťou ich pozývajú na akékoľvek predstavenie. Úžasný pocit, keď človek stojí na to javisko, môže sa na tých divákov, aj keď väčšinou tam teda nevidíme kvôli svetlám, ale keď cítime tú energiu tých divákov, ako nám klieskajú, ako sa smejú, tak to je naozaj najlepší pocit pre herca, či ochotníckého, či profesionálneho. Veľmi sa teším na divákov všetkých, ktorí prídu na nové tváre a uh, bude to jazda, tak ako stále. Pre TVR Valeria Konevich. Tak a my sa ideme venovať. Ďalšiemu zaujímavému hostovi, ktorý prišiel k nám do štúdia, oproti mne sedí pán Roman Michalko, spisovateľ. Vítajte, dobrý večer. Ďakujem za pozvanie. Tak som veľmi rada, pán Michalko, že ste medzi nami. A my sa budeme rozprávať na takú zaujímavú tému, že vy ako autor mnohých knižných publikácií Aha. na rôzne zaujímavé témy Aha. takisto asi rád čítate. Samozrejme. A zaujímavá, že... Po čom siahate vy v tom svojom voľnom čase, ak vôbec nejaký voľný čas máte? Ja, snažím sa, mám taký nejaký zvyk od vysokej školy, že každý deň pred spaním aspoň tých 40 strán dám a to mi tak robí, že cirka plus minus, nevždy to vyjde, ale jednu knihu týždeň ne sa snažím dať. Takže, takže, niekedy je to až 50 kníh ročne, niekedy 40, ale aj tak. Ako toto je moje taký nejaký zvyk. Nechodí do fitka, ja zase čítam. No Absolutná väčšina kníh, bohužiaľ musím sa priznať, je, je literatúra faktu, uh -huh. že história, politológia, životopisy, je toho veľmi veľa, tam samozrejme aj v češtine, tam možno uh -huh. ešte o dosť viac, aj v nejakých iných jazykoch. No a e, je to môj životný štýl, e, ale občas sa podarí aj nejaká zaujímavá beletria, napríklad uh -huh. nedávno som objavil, ale že objavil, ja som toho autora roky poznal, poznáme sa cez 20 rokov, len on tiež dlhý čas nepísal a teraz sa dal na belé triu a je to taký v podstate slovenské makondo, je ľudia, uh -huh. ktorí poznajú Markeza a magický realizmus, tak on si našiel len taký slovenský Markez, by som povedal, je to Jano Podmanický. A vlastne vydal veľmi zaujímavú knihu, takú posledná časť trilógie Epita v krásnej cárice. Mm -hmm. Je to vlastne um, lokalizované do starej dediny, čo je teda ľahký názor, že stará Bystrica. Ha. Je tam tá atmosféra, sú tam tie prvky možno lirizovanej prózy, lebo tam tá, mm -hmm. tá, tá atmosféra tej dediny ano. a toho kysudského prostredia, je mm -hmm. to je mm -hmm. pomenované, ano. je úplne jasná a e, súzní to, má to perfektnú atmosféru, akože Dlho som nenašiel takýto skrytý talent, lebo však on debutoval pred 20 rokmi, len potom sa veľmi dlho od, odmolčal. Takže ako literárny zážitok z pôvodnej prózy je, je vlastne tento epitaf Krásnej cárice, Ale vychádza množstvo, množstvo knih. Čítam teraz napríklad Zigara a všetci muži Kremlu, čiže celá tá mm -hmm. v podstate špičkový znalec uh, ruského zákulisia uh -huh. politického od uh, vlastne 90. rokov. Uh, čítam Henryho Kissingera, uh, mnohé jeho veci nedávno zosnulého uh -huh. uh, a mnohé ďalšie uh -huh. veci. A potom je veľmi veľa vecí, ktoré by som chcel čítať. Teda ja ich <laughs> no. mám, ale nemôžem. Lebo? A ne, ne, nemôžem preto, lebo sú to knihy, ktoré sú veľmi hodnotné, veľmi kvalitné, ale bohužiaľ... Uh, nie je možné ich vydať bez dotácie. Mm -hmm. A pre mňa v minulosti, keď som teda pôsobil, bolo extrémne frustrujúce, aké skvosty neboli podporené a nemohli sa dostať k širšej verejnosti. Mm -hmm. Ja ako človek, ktorý som bol v branži, tak som aspoň sa dostal k rukopisom, ale poviem úplne šialené veci, ktoré, ktoré stáva rozum. Ano. Ja verím, že teda v budúcnosti kultúrna vláda, ktorá umožní mm -hmm, podporiť pojem, tak je prípad. V Čechách majú Biblie Kralická, alebo Kralická Biblia, je to základný uholný kameň českej písomnosti a ona vychádza každých 10-15 rokov, vyšlo možno 50 výdaní. Mm -hmm. a je to vlastne prvá kodifikácia vlastne češtiny a je to zo 17. storočia. My máme Kamaldúlskú Bibliu zo 18. storočia a dodnes, nebola vydaná. V tom čase v 18. storočí možno 10-15 jazykov bolo, aj veľké jazyky ako rumunčina, alebo tak, nemali preklad, Biblie mm -hmm. bola vulgáta, bola gréčtina a tak ďalej, tie veľké jazyky nemčina, mm -hmm. tak, ah Luther, ale vlastne z tých malých národov sme jeden z mála, ktorý už mal v 18. storočí kamaldulský línii si to preložili. Dodnes to nie je vydané. Mm -hmm. Dokonca chcem povedať takú donohľadnú absurditu, že <kým> šéf Volkswagenu e, v Bratislave sa nemohol na tú, to barbarstvo vlastne dívať, tak on vydal alebo zafinancoval vydanie 200 kusov faksimilného vydania, mm -hmm. ktoré ale má nemecký poznávkový aparát, lebo si povedal, to nie je možné, ja som podnikateľ, ano. vy máte takýto skvost a vy to nevydáte. Mm -hmm. Takže toto je napríklad mm -hmm. obrovská vec. Ja ano. hovorím s ľuďmi, ktorí, že toto je naozaj nutné vydať. Mm -hmm. Máme veľmi výraznú, významnú ženu, devečková Túroc, prvá slovenská absolventka Sorbony v 1912 roku. Mm -hmm. e, graduovala sa na Sorbone, čo je top špičková univerzita, e, doktorskou dizertáciou o štúrovej filozofii. Štyrikrát z predchádzajúcej garnitúr odmietla podporiť vide niečoho také. Mm -hmm. To je výrazný edičný počin. Mm -hmm. Dobre, môže to byť možno už prekonané, ale už len to, že každý kultúrny národ by Áno. mal mať niečo také. Ďalšia vec. Viete, po Černovej bola a, teda dvaja významní svetoví dejatelia. Bjornsson Bjornsson a Skotus Viator sa zastali Slovákov. Skotus Viator vydal národnostná politika v Uhorsku. V 1911 roku, v 7 roku bola stredla v Černovej, to vyšlo v češtine. To dnes, do dnes tohto autora, ktorý všetky tie útlaky, všetky tie rozjasy, 550 mm -hmm. stranová kniha vydal, Významný svetový autor, ktorý písal o Slovákoch. To dnes to vyšlo ako interná publikácia jednoho občianskeho združenia. Nikdy to nebolo v... možné kúpiť. Mm -hmm. Trikrát po sebe to odmietli podporiť. E, teda ano. Predchádzajúci e, ľudia z predchádzajúcich garnitúr. A to je tak zásadný edičný mm -hmm. počín, že naozaj nech to 500-700 tisíc ľudí máme to preložené. Ano. Netreba to prekladať. Len znova dať šancu na vydanie. Máme tu napríklad Dušana Makovického, ktorý žil pri Tolstojovi. Dvaja ľudia sú významní slováci, pacifisti, znalci Tolstého teda pacifistických myšlienok a jeho učenie neprotinuje sa zlu. Môžeme s tým polemizovať, ale Tolstoj bol jeden z najvýznamnejších mysliteľov vlastne prelomu 19. a 20. storočia uh -huh. Ánu Kareninu, Vojnámier, špičkové uh -huh. v podstate diela, Diel, ktoré áno. vydal a Makovický dlhé roky bol a vlastne mesiac po mesiaci zapisoval jeho myšlienky, jeho názory, jeho reakcie a tak ďalej. To je obrovský, by som povedal, poklad, hej, že vlastne Slováci mali pri takomto významu človeku, mm -hmm. človeka, ktorý bol jeho intimus, ktorý ho dôverne poznal a písal o tom. Sú to štyri zväzky, samozrejme vyšlo to v ruštine. Malý fragment vyšiel v češtine, my dodnes to nemáme mm -hmm. vydané a dodnes to nevyšlo a jednoducho to je podľa mňa úplné zlíhanie Áno. týchto vecí, čiže toto všetko sú také tie obrovské frustrácie, že toto by pre Boha každý mm -hmm. kultúrny národ mal mať. Takže vyšiel Škarván, bol druhý jeho lekár. Jeho memoáre vyšli, tie sú podstatne menšie a to sú memoáre, nie v podstate denníky. Mm -hmm. Takže to sú napríklad veci, ktoré by naozaj kultúrny národ mal mať, mm -hmm. mal by to skrátka byť prístupné. Jasné, že to nie sú knihy, ktoré robia tisícové náklady. Ano, ale, pre Boha, ale patria jednoducho e, do, zlatých, do, tých deji, do, klano, do tej knižnice toho do knižnice národa. Alebo minimálne národa. v akademických knižniciach. Ano, ano. Minimálne študenti, uh -huh. ktorí ja neviem, študujú históriu, mali by to mať ako základný prameň. Uh -huh. e, toto tu ďalšia vec. Máme jednu z najvýznamnejších slovakistiek, profesorku Goščínsku z, Trnavské, z Krakovskej univerzity. A tá napísala brilantnú monografiu, monografiu Veľké spory malého národa. A je to, viete, koľko významných slovakistov, vedcov píše o slovenských reáliách. Veľmi mm -hmm. málo. A ona je naozaj topka. A my tri alebo štyri krát sa nepodporilo vydanie, akože mm -hmm. z hlboká znalkyňa Slovenska spoza hraníc. Je to veľmi zaujímavé, ako ona reflektuje nás. Tam bolo tých slovenských mesianistov, Hoďovi, uh, mm -hmm. Hurbánovi v podstate Samovi, Bohdanovi, Hroboňovi. Jasné, je to pre literárnych vec, ale to, koľko národov mm -hmm. malých by Boh vie čo dalo, aby, Za to, aby nejaká svetoznáma autorita vydala v polštine knihu, mm -hmm. ale pre Boha, však to je o nás, aká je reflexia nášho národného obrodnia v 19. storočí ako tých mesianistov, absolútne nezaujímavé. A ja keď vidím tú hrubú nekultúrnosť toho, čo tu bolo predtým, tak samozrejme... Kultúrni ľudia sú extrémne frustrovaní a takýchto vecí je strašne veľa. Že to sú veci, ktoré by naozaj každý kultúrny národ mal mať. Uh -huh. Plus je tu obrovská vec, že zlatý fond svetovej literatúry by mal mať každý štát preložený, každá kultúra. My dodnes nemáme prústa preloženého. Viete, my máme takú, taký optický klám, že teda ľudia z mojej generácie úplne bezbariérov čítajú v češtine. Ja ani nerozlišujem, keď ano. čítam čeština a slovenčina. Uh -huh. Bohužiaľ, nedá sa to až tak povedať o mladšej generácii. paradoxne pre mňa nepochopiteľné je radšej v angličtine. Je to, Ej, také akože, trošku, áno, áno, to je taký trošku priepasnejší rozdiel, Presne. sa robí. Ale áno. Chcem preto povedať, že vlastne je veľa svetových autorov, ktorí sú v češtine a sú teda ako keby dostupní aj pre nás. Mhm. Ale to, že si ja viem Jean-Jacques Rousseau niektoré jeho veci preložiť dá prečítať, alebo nejakých ďalších autorov, Marcela Prústa napríklad, ktorý vyšiel v troch vydaniach v češtine, je síce fajn pre mňa ako čitateľa, ale pre mňa ako kultúrneho činiteľa alebo človeka, ktorý by mal podporovať tieto zlatý fond, musí výjsť. Mm -hmm. U nás napríklad Danteho Božská komédia, absolútne dielo, by som povedal, ikonické, vychádzalo 30 rokov. Prvá časť mm -hmm. roku 64, druhá 81, tretia 87. Úplne absurdné, Česi už mali v 19. storočí vrchlického preklad. Čiže my si musíme aj uvedomovať, že naozaj nejaký zlatý fond je najzásadnejšie diela. musí mať preložené Fausta, Dona Kichota a podobne. Už, už to máme, ale napríklad Prústa do dnes nemáme. Mm -hmm. Čiže a potom, viete, sú ďalšie veci. Ja si myslím, že kultúrny národ by mal mať aj svojich diel najvýznamnejších autorov, zobrané spisy, vybrané spisy. Veľmi, veľmi dlho sa liepa... Milan Rufus. Uh -huh. Asi 17 rokov vychádzajú jeho zobrané spisy. Vyšiel Hronsky, teraz Rudosloboda a tak ďalej. V každej kultúrnej knižnici, alebo teda v knižnici kultúrneho človeka by mali byť a minimálne vydavateľstvo by mali mať tú šancu vydať tieto diela, aby minimálne boli v akademických knižniciach alebo aj v literárnych knižniciach, aby človek si mohol teda zobrať aby bola garancia, že OK, chcem mať v jednom formáte, v jednom dizajne ano. 10, 12, mm -hmm. 15 väzkov. Niekedy bolo dobrým zvykom, že k výročiu mal 50, -ku, 60, -ku, 80, 100 výročie, tak sa vydali vybrané mm -hmm. alebo zobrané mm -hmm. spisy. Toto dneska nefunguje. tam. Čiže toto sú veci, ktoré mňa trápia. Ano. Ja samozrejme čítam relatívne veľa, lebo 50 kníh, asi nebýva veľa ľudí, ktorí to prečítajú. Ale, ale napriek tomu sú veci, ktoré stále hľadám. Uh -huh. Stále by som bol rád, keby vyšli. Nehovorím, že všetky veci by som prečítal, ktoré nie sú, ale mňa to frustruje. Hej. A uh -huh. hovorím, ja som tiež napríklad mal tú možnosť zistiť, že veľmi veľa vecí, ktoré som bol presvedčený, že ich máme preložené, som zistil, že sú iba v češtine. Uh -huh. No a preto je najvyšší čas, aby sme ako kultúrny národ, dúfajme, že sme kultúrny národ, to mali aj v národnom jazyku. Možno, že by to bolo aj o tom, že by sa tá kultúra trošku pozdvihla, pretože by to bolo dostupnejšie a ľuďom by sa to ako keby ano. dostalo. No. Lebo ľudia potom... Veľa ja ľudí hej. má možno taký istý pocit ako vy, práve, Jasne. že strádajú de facto. Áno. Ešte takto je jedna vec. Ja som taký nejaký generačný posun ne, uvidel alebo zreflektoval, keď my sme vydali dielo nekedy dávno, teda v minulej mojej, mojom pôsobisku. Švajkarta je zkrátka jeden významný spoločenský vedec a keďže máme je väzby a kontakty s českými spoločenskými vedcami, tak oni povedali, že ponúkali českým študentom, nech si teda, že je kniha vlastne v preklade, že môžu si to teda zadovážiť. A oni paradoxne povedali, viete čo? A slovenčina to nie je. My to už radšej v angličtine. A ja tiež bohužiaľ aj pri svojich deťoch niekedy... Cera číta 90% z všetkých kníh v angličtine. Hlavne teda, pokiaľ sú tu preklady, mm -hmm. som autorov asi nie. Mm -hmm. a, ale už je ale, akože, ten posun, že... Mm -hmm. Ale že je normálne, to škoda. Že, uh, ja sa obávam, že keď uh, by dneska, dnešná mladá generácia dostala, že tu máš český preklad mm -hmm. a tu máš angličtinu, tak ona si Prahnú, zabera anglickú. Po tej angličtine, už, áno. Už, už v tomto. Pritom v káblovkách máme české televízie, kontakt s jazykom, lebo tu sa hovorí, že dobre bola federácia a tak ďalej. No ale ten jazyk sa vlastne riešil cez televíziu, cez rozhlas, prípadne noviny. Toto dneska je rovnako bezbariérové, čiže neviem, kde nastal ten posun. Mm -hmm. A je to škoda, akože nič proti tomu v angličtine, ešte dobré, keď niekto odborná texty, kde vraj teda angličtina je presnejšia, precíznejšia, neviem aká, ale mm -hmm. pri umeleckých textoch, pri dobrých prekladoch, buď niekdo niekto vie, alebo, že dobre, keď niekto špičkovo vie anglicky, tak je jasné. Keď chce niekto čítať Shakespeare v angličtine, alebo keď má nejak špičkový preklad, môže si to porovnať. Mm -hmm. ale, ale nejaké bežné texty priemerných autorov, dobových autorov literatúru, faktu, alebo populárnych, tam naozaj, akože, ja by som nemal teda dilemu, že český ano. preklad alebo originálno, tak samozrejme berem mm -hmm. český preklad. Áno, to je zaujímavé, čo ste povedali. Je to vlastne da, to, čo vám, vám ako teda človeku, ktorý je v tejto oblasti doma, vlastne chýba na tých pultoch Presne tých tak. našich kníh A teda, kde, ja som sa chcela spravať, čo by ste tam radi uvideli, aby ste vymenovali áno, nie, áno. niekoľko tých titulov. Takže toto by vám čo, celé tam, urobilo tam by som, možno rádosť. Ja by som inak povedal, že ja ako čitateľ si to viem nájsť, lebo ja čítam po česky úplne v pohode. Ano. A my máme tu veľmi takú silnú asymetriu, lebo české knihy na slovenských sa sú úplne bežné. Uh -huh. Ale jediné knihkupectvo slovenskej knihy, ktoré bolo v Prahe, kde mimochodom asi 100 tisíc Slovákov, uh -huh. zaniklo. Uh -huh. Neužilo sa. Keď pôjdete v knihy Dobrovský, tak tam máte samozrejme 95 českých kníh, ale potom máte sekciu francúzskej literatúry, uh -huh. nemeckej, Slovenská je takáto tenká, má 40 cm v nejakých piatich. E, Nemecká má 5 metrov, anglická ano. má 15 metrov. Ano. Hej, čiže tam je úplne že marginálny jazyk. Uh -huh. A dobre, možno moja generácia číta po česky úplne v pohode. Ale ja sa obávam, uh -huh. že už mladšie generácie mojich detí už po ešte ako tak, ale že mladí už vôbec uh -huh. takí, čo sú, ja neviem, ako základiaci alebo začítajú uh -huh. na strednej škole. Č čo je škoda? Dobre, tak to je taká myšlienka, aby sme mali nad čím premyšľať. A ďakujem áno. veľmi pekne za tento váš názor. Ja si myslím, že sme teda možno aj otvorili oči, ľuďom, ktorí majú dočinenia, majú možno možnosť do tohoto zasiahnuť, pretože by to bolo podľa všetkého toho, čo sme vďaka vám počuli, tak by to bolo naozaj potrebné a bolo by to prínosom pre tú kultúru toho nášho národu. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste boli ďakujem. súčasťou dnešného relaxu. Vám, milí moji diváci, ďakujem, že ste boli s nami uplynulých 60 minút a my sa v relaxe uvidíme opäť o dva týždne. Zatiaľ majte úspešné dni a dovidenia.